Pán minister, po 60 rokoch sa mení občiansky zákonník a prvé vystúpenie, ktoré sme počuli od opozície, bolo to, že sa im vlastne nepáči, že pán premiér zažaloval pána Bárdyho, šéfredaktora z Aktualit. Takže mám k vám, pán minister, ja výčitku. Mohli ste tam do občianskeho zákonníka dať paragraf, ktorý by premiérovi Robertovi Ficovi zakázal žalovať šéfredaktora Aktualit, ktorý si svojou prezentáciou a zárobkovou činnosťou berie do úst pána premiéra Fica, pretože pravdepodobne im padá čítanosť v Aktualitách, pravdepodobne si inak zarobiť nevedia. A keď ste im okamžite faktograficky vysvetlili, nemali ste problém prihlásiť sa do rozpravy, odpovedať pani kolegyni Števulovej, ktorá utiekla teraz, tak nerušte ma, prosím vás, lebo mi beriete čas. Tak hneď povedali, s tým problém nemáme, akurát, že keď nemajú problém ani s európskou smernicou, s ktorou sa toľko oháňajú, tak pán minister, trošku z takého iného pohľadu, mali by sme sa nad tým zamyslieť, aby sme pánovi premiérovi nedali takéto právomoci, aby v občianskom zákonníku mal možnosť žalovať človeka, ktorý na ňom zarába.